Sme klastrové manažérky a zabezpečujeme hladkú prevádzku nemocnice a odbremeňujeme zdravotnícky personál. V nemocnici Bory je nás 5 a každá máme na starosti iný klaster. V prípade problému na -1. poschodí personál kontaktuje mňa. Starám sa o každý tlakomer, váhu a iné meracie prístroje. Zabezpečujem skúšky a merania radiačnej ochrany na oddelení radioterapie a nukleárnej medicíny. Koordinujem prevádzku centrálnej sterilizácie a starám sa o chod edukačného centra. Do môjho úseku na prízemí patria ambulancie, radiodiagnostika, darcovské odberové centrum a rehabilitácia. V nemocnici Bory sa staráme o všetko, od ceruzky až po medicínsku techniku.